Skládku tuhého komunálneho odpadu pri Veternej Porube bude môcť Liptovský Mikuláš využívať len do októbra 2014. A tak je najvyšší čas začať ju postupne pripravovať na uzatváranie. V súlade s nájomnou zmluvou uzatvorenou 21. marca 2011 medzi pozemkovým spoločenstvom Veterná Poruba a mestom sú verejnoprospešné služby Liptovský Mikuláš oprávnené prevádzkovať skládku odpadov vrátane jej uzatvorenia s termínom 31. október 2014. Preto mesto zabezpečilo vypracovanie projektovej dokumentácie ukončenie skládkovania odpadov na skládke Veterná Poruba. Na jej základe požiadal prevádzkovateľ skládky Inšpektorát životného prostredia Žilina o zmenu integrovaného povolenia. To je vlastne teraz v riešení, čakáme na konečné súhlasné stanovisko. Súčasť tohoto integrovaného povolenia je aj stavené povolenie na spodnú stavbu, navýšenie prvej kazety ako pokračovanie na ukladanie smetí. Ukončenie prevádzky skládky si teda vyžaduje vybudovanie oporného valu na južnej, západnej a severnej strane prvej kazety, vybudovanie drenážneho systému, ktorý odvádza priesakové vody a vytvorenie svahov skládkového telesa v severnej a východnej časti skládky. Aby nám nehrozilo to, že by sme dovozili tú pôvodnú druhú kazetu skôr, ako by sme mali stavebné povolenie a urobené spodné práce na tej prvej kazete, tak sme objednali kompaktor v nájme, silnejší 32 tónový, lebo VPS má iba 15 tónový, aby sme si urobili kubíkový priestor na druhej kazete a predĺžili čas na vozenie odpadu zhruba do októbra. S tým, že stavebné práce na príprave prvej kazety sa majú začať v septembri, aby sa odpad následne mohol ukladať tu. V prvej fáze sa nebudú robiť tie oporné valy, lebo ich netreba súrne, budú sa až potom následne budúci rok. My len pripravíme spodnú stavbu geokompozity a plus drenáž, aby sme mohli ukladať smeti. Podľa projektu je do ukončenia prevádzkovania skládky vo Veternej Porube možné uložiť ešte 152 000 metrov kubických odpadu. Financovanie uzatvorenia a monitorovania skládky bude realizované z účelovej finančnej rezervy. My ako prevádzkovateľ sme povinní zo zákona tvoriť rezervu z každej tóny na účelovú rezervu na zakrytie a monitorovanie skládky. My sme pôvodne dávali na uzavretie skládky 4,59 €. Dneska podľa nového projektu vyšla cena na uzatvorenie z každej tóny zhruba 10,70 €. Mojím rozhodnutím odkladáme od marca za každú tónu na rezervný fond 13 €. Čiže podľa slov riaditeľa VPS nebude problém zafinancovať zhruba 1,5 milióna na uzatvorenie skládky v roku 2014, keďže je na špeciálnom účte už približne 850 000 €. Iná otázka, ktorú už teraz kompetentní riešia je, ako budeme odpad likvidovať potom, keďže nové skládky štát už povoľovať nechce. Vedenie mesta zatiaľ všetkých len ubezpečuje, že to nebude problém. Mario Kermiet, Televízia Liptov.